Takže čuste ľudia, tuto Rudo a každého vítam pri úplne novom videjku. V tomto videjku, ako ste si už mohli všimnúť, vám vysvetlím, prečo nemám názov na toto videjko. A to je ľahké. Kvôli tomu, lebo toto je moje posledné videjko, ako tak posledné, podľa toho, posledné videjko, ktoré sa natáča 26.2., čiže februára 2015. Kvôli tomu vám to hovorím, lebo 22. marca 22. marca 2015, čiže 22.3.2015 úplne zmažem všetky moje videá, úplne zmažem celý Rudy Games. Ale to sa nebojte, kvôli tomu, lebo som si urobil svoj nový channel, ktorý máte v popisku videa. Mám tam už aj prvé video, ktoré máte v popisku videa. A ak chcete pozerať aj moju tvorbu na YouTube, tak kľudne kliknite do popisku videa na channel a dajte odber. Mimochodom, momentálne, odteraz začína taká, nie súťaž, ale taká experimencia, pomocou ktorého zistím, že koľkatí ste, ktorí ma ešte furt pozeráte a po tých 3 mesiacov. Takže dám na to 2 týždne. Za 2 týždne pozriem, že koľko mi pribudlo odberov, lebo teraz mám na druhom členu 2 odberov. Teraz mám 2 odberateľov. Áno, 2. Dvaja mu odoberajú. 2. A som zvedavý, že koľka ti ešte budú v priebehu tých 2 týždňoch ako vydám toto videjko. Takže toto by bolo všetko na tento vlog. Ďakujem, že ste si pozreli toto videjko. Počkaj. Ešte som chcel povedať, že kvôli čomu som hovoril, že posledné video. Kvôli tomu, lebo ak toto video dosiahne 50 lajkov, 40 lajkov, tak urobím jeden montáž, ktorý dám rozlúčka. A toto by bolo fakt všetko. Ďakujem, že ste si pozreli toto videjko. Majte sa krásne a